Ak nemáte Facebook, TikTok, Instagram, Twitter alebo inú sociálnu sieť, tak patríte medzi unikátnych 5% ľudí z celého sveta. Naopak, na sociálnych sieťach v súčasnosti nájdete až 5 miliard aktívnych užívateľov. Otázka však plynie takáto. Aký vplyv má na našu evolúciu a vývin takéto globálne využívanie technológií a najmä sociálnych sietí? Je zaujímavé, že vďaka pomoci technológií sa celková životná úroveň zvyšuje. Úroveň zdravotníctva rastie, veda sa posúva, vieme liečiť už mnohé choroby, ale IQ prvýkrát v histórii ľudstva prestalo stúpať a je dosť možné, že vaše vnúčatá budú na tom štandardizovaných IQ testoch horšie ako vy. Či sú alebo nie sú IQ testy správne, to už nechám na vás. Žijeme v dobe absolútnej hojnosti, aká tu ešte nebola, a napriek tomu percento ľudí trpiacich depresiou každoročne stúpa. Úzkosťami už trpia aj malé deti a veľmi rýchlo stúpa aj číslo ľudí trpiacich sociálnou fóbiou. Najsmutnejší fakt je ten, že podľa Svetovej zdravotníckej organizácie je samovražda druhou najčastejšou príčinou úmrtí u mladých ľudí medzi 15. a 29. rokom života. Existuje teda nejaký súvis medzi aktívnym používaním sociálnych sietí a týmito údajmi? Tak pozerajte a všetko si vysvetlíme. Ak sa nebojíte pravdy, pozerajte ďalej a uvidíte, čo robia sociálne siete s našim mozgom, prečo kvôli ním hlupneme a prečo používanie sociálnych sietí zvyšuje riziko mŕtvice, obezity, depresie alebo napríklad aj cukrovky. Sociálne siete alebo sociálne médiá sú jednou z hlavných technológií 21. storočia. Odmietnúť používanie sociálnych sietí by bolo asi extrémne smiešne. Asi nikto dobrovoľne nepredá svoje auto a nezačne chodiť do práce na koni alebo nevymení najnovší iPhone za Nokiu 3310. Aby sme pochopili ich vplyv na náš mozog, povieme si niečo málo o mozgu. Mozog obsahuje približne 86 miliard buniek známych ako neuróny. Približne, môže to byť viac, môže to byť menej. Každý neurón má alebo je schopný vytvoriť približne 10 000 spojov, v určitých častiach mozgu to môže byť až 40 000 spojov. Náš mozog je ako dokonalý počítač, ktorý funguje rýchlosťou trilión bitov za sekundu. Dôležitou informáciou je to, že mozog sa vyvíja podľa toho, čo vidí. Denne máme v priemere 60 až 80 000 myšlienok. Až 90% z nich sa nám tvorí však podľa toho, čo vidíme, takže skrze vizuálne podnety. To znamená, že akákoľvek vizuálna stimulácia a všetko to, čomu ste počas dňa vystavení vizuálne, vám programuje to, aké budete mať myšlienky. Problémom je, že náš mozog má jednu prirodzenú superschopnosť a to je porovnávať. V minulosti nám táto schopnosť slúžila v rámci evolúcie, ale v súčasnosti je to vec, ktorá má pre nás skôr deštrukčný charakter a často môže byť príčinou vyhorenia, depresie, myšlienok na samovraždu alebo rôznych úzkostí. Náš mozog nás prirodzene rád porovnáva so všetkým, čo vidíme. Výhody porovnávania boli v minulosti jasné, napríklad sociálna adaptabilita. Bola to schopnosť porovnávať sa s ostatnými a to umožňovalo ľuďom prispôsobiť sa iným sociálnym normám a očakávaniam svojej komunity. To pomáhalo niekedy ľuďom zapadnúť. V minulosti teda slúžilo toto porovnávanie aj napríklad na výber vhodného partnera, ale pomáhalo to aj ľuďom zlepšovať svoje schopnosti pri práci. Problém nastáva to, s čím vás mozog v dnešnej dobe porovnáva. Ak ste neustále na sociálnych sieťach a dennodenne sledujete ľudí, ktorí ukazujú samú dokonalosť a nevidíte veci za oponou daného človeka, váš mozog vás bude vždy porovnávať s ľuďmi, ktorí sú veľmi bohatí, pekní, majú krásny život a porovnáva vás s nedosiahnuteľnou dokonalosťou. To vytvára zlé myšlienky a to vám môže spôsobovať zbytočne depresiu. Váš mozog vás bude jednoducho vždy porovnávať s tým, čo vidí, tak to proste funguje. Preto si dávajte veľký pozor, aby ste takýmto myšlienkam neprepadli, pretože sú len dôsledkom vašej aktivity. Preto sa mnohí ľudia po scrollovaní na sociálnych sieťach cítia tak zle. Celý čas sa vlastne len uisťujú o tom, čo všetko je v ich živote zlé a ich mozog tomu prispieva tým, že ich porovnáva. Je inak napríklad dokázané, že čím viac používate sociálne siete, tým väčšia je pravdepodobnosť, že sa budete cítiť osamelí alebo izolovaní alebo neúspešní, bez priateľov a dokonca aj nemilovaní. Počas minulých tisícok rokov sme sa formovali vďaka fyzickému kontaktu a častej interakcii s ľuďmi. V súčasnosti je však tento kontakt, priamy fyzický kontakt, nahrádzaný skôr komunikáciou skrze sociálne siete. A strata fyzického kontaktu, strata prirodzených interakcií a strata budovania vzťahov z očí do očí môže pre nás predstavovať problém. To, že sme presunuli naše priateľstvá do online prostredia a často si radšej napíšeme, ako sa osobne stretneme, je naozaj obrovský problém. Ľudia strácajú záujem osobného kontaktu, čo vedie k množstvu problémov. Ľudia a najmä malé deti majú príliš málo interakcie s inými ľuďmi, vypadávajú zo sociómu, komunikujú prostredníctvom rôznych skratiek, smajlíkov a symbolov
a dávajú význam nepodstatným veciam, akým sú lajky a komentáre. To znamená útek zo skutočného sveta a tým pádom nám klesá aj schopnosť riešiť skutočné problémy. Už len to, že napríklad čokoľvek negatívne na sociálnych sieťach vieme zmeniť jedným tlačidlom delete, je iné ako v realite. Ľudia strácajú aj schopnosť predvídať, rozmýšľať v rámci kontextu a zhoršuje sa aj naša celková schopnosť komunikovať, pretože sme si zvykli písať krátke a jednoduché vety a to často môže degradovať našu slovnú zásobu. V súčasnosti ďaleko častejšie použijete jednoduchú vetu na sociálnej sieti ako dlhú rozvinutú gramaticky správnu vetu. My sme sa prestali snažiť komunikovať. Koľkokrát použijete ako odpoveď slovo ok, what, lol, ale vedeli by ste napríklad hneď teraz napísať zmysluplnú vetu zloženú z 15 slov? Mnoho ľudí to už v skutočnosti nedokáže. Naučili sme sa rozmýšľať jednoducho a v skratkách, tak ako to každý deň používame, pretože ak aktivujete v mozgu určité neurálne zapojenia, tak vlastne to posilujete a to sa stáva potom vašou realitou. Komunikácia na sociálnych sieťach je jednoduchá a rýchla a tým pádom sa aj táto schopnosť rýchlo a jednoducho komunikovať posilňuje. Ďalší významný problém je vizuálna prestimulovanosť. Množstvo spracovaných vizuálnych podnetov sa vďaka technológiám extrémne zvýšilo. Uvedomte si, že ak ste v minulosti, povedzme pred rokom 1936, chceli vidieť nejaký iný obraz iného človeka, iné prostredie, museli ste sa z bodu A do bodu B presunúť nejakou rýchlosťou. Takže množstvo vizuálnych podnetov, ktoré by váš mozog skrze vaše oči videl, by bolo primerané. Teraz však viete vďaka rôznym aplikáciám vidieť tisíce rôznych podnetov, ľudí, situácií, tvári v priebehu pár sekúnd. A to všetko musí váš mozog spracovať. A veľmi bežným vedľajším účinkom takejto vizuálnej prestimulovanosti je napríklad extrémna únava a vyčerpanie, znížená koncentrácia a pozornosť, preťaženie mozgu informáciami, to znamená, že príliš veľa vizuálnych podnetov môže spôsobiť preťaženie informáciami, čo vedie k zhoršeniu schopnosti spracovať a zapamätať si iné dôležité informácie alebo veci, ktoré vám hovoria iní ľudia. Ďalej to spôsobuje aj zvýšený stres, pretože príliš veľa vizuálnych podnetov môže spôsobiť pocit preplnenia, zmätku alebo nepohodlia, to zase vedie k zvýšenému stresu a k nepokoju. A ďalším problémom je trvalo narušená koncentrácia a pozornosť. Smartfóny sa často nazývajú aj novodobou injekčnou striekačkou, pretože sa po nich často obraciame pre rýchle dopamínové dávky. Hľadáme pozornosť, potvrdenie, rozptýlenie a vzrušenie každým potiahnutím videa alebo lajkom. Koľkokrát denne si vezmete do rúk mobil, aby ste scrollovali skrze sociálne siete? A máte na to nejaký dôvod? Stáva sa to čoraz viac vec, ktorú robíme podvedome. V súčasnosti existuje čoraz viac výskumov, ktoré nám hovoria, že ak strávite veľké časti svojho dňa v stave rozdrobenej pozornosti, aby ste si rýchlo niečo pozreli, scrollovali, rýchlo si pozreli Instagram, čo je tam nové, alebo inú sociálnu sieť, toto môže trvalo znížiť vašu schopnosť sústrediť sa. Dokonca je vedecky dokázané, že len obyčajná prítomnosť mobilu a uvedomenie si, že ho máme pri sebe, nám kradne pozornosť. Aj to je dôvod, prečo krajiny ako Francúzsko úplne zakázali prítomnosť mobilov v školách. Veľké firmy takisto zakazujú prítomnosť mobilov napríklad na mítingoch alebo pri práci. Zaujímavé však je, že len obyčajná prítomnosť mobilu vám môže významne zvyšovať množstvo kortizolu v krvi. Je to preto, lebo ak máte mobil pri sebe, tak už podvedome ste nervózni a očakávate negatívnu správu, e-mail od šéfa, nejakú notifikáciu, like, dislike, čakáte na reakciu na fotku, ktorú ste práve pridali na Instagram, reagujete na komentáre, vytáčate sa nad komentármi iných a to všetko podvedome zvyšuje kortizol a to zas z dlhodobého hľadiska zvyšuje riziko rôznych chorôb, ako sú infarkty, mŕtvice, demencia, obezita, depresia a tak ďalej. Pre všetkých špekulantov, ktorí radi vytrhávajú z kontextu, len spomeniem, že to neznamená, že mobil spôsobuje tieto ochorenia, to znamená, že môže byť zodpovedný za určitý faktor, ktorý prispieva k vzniku týchto ochorení. Posledný bod, ktorý dnes spomeniem, je budovanie dopamínovej závislosti. Viete vôbec, ako fungujú sociálne siete? Cieľom sociálnych sietí je potešiť, vzrušiť, dopamínovo stimulovať a udržať vašu pozornosť čo najdlhšie. Neurobiológovia, ktorí ich vyvíjali, vedeli presne ako na to, pretože na to využívali rovnaké princípy, aké sa využívajú v kasínach alebo pri gamblingu. Ak ešte neviete, o čom hovorím, tak si pozrite toto video. Každopádne vďaka dopamínu a systému odmeňovania je to veľmi ľahké. Všetky sociálne siete sú vytvorené tak, aby vám uvoľňovali vaše dopamínové dávky pomaly a postupne. Mnohé z veľkých spoločností sociálnych médií zamestnávajú ľudí nazývaných inžinieri pozornosti, ktorí využívajú princípy z hazardných hier v Las Vegas a iných miest tak,
aby tieto produkty boli čo najviac návykové, pretože to maximalizuje zisk a chcú vás tam udržať čo najdlhšie. Je to obojstranný win-win. Vy tam trávite čas, zabávajú vás, starajú sa o vašu pozornosť a medzi tým na vás vyskakujú rôzne reklamy a firmy súperia o vašu pozornosť. Samotné algoritmy na sociálnych sieťach často využívajú to, že ľudský mozog miluje kontroverziu, nahotu, stupiditu alebo strach. A práve tieto veci sú presne tie, ktoré vás tam zdržia čo najdlhšie. Keď už tam trávite čas, existuje určitý systém, vďaka ktorému sa tam budete chcieť neustále vracať, a to je dopamín a odmeňovanie. Viete, ako fungujú sociálne siete z neurologického hľadiska? Určité funkcie sociálnych sietí môžu spôsobovať uvoľňovanie dopamínu, čo vyvoláva príjemné pocity, po ktoré sa chcete vraciať. Dopamín sa uvoľňuje vďaka tomu, že napríklad pri každom lajku, komentári alebo notifikácii sa vytvorí vo vás určitý pocit potešenia a odmeny. A takáto aktivácia mozgu a uvoľnenie dopamínu môže spôsobiť túžbu po zopakovaní takejto akcie a to môže viesť až k závislosti. Ako hovorí vedkyňa Anne Lemke, nemyslíte si, že je to náhoda, že pri lajku sa nám aktivujú rovnaké oblasti v mozgu, len v menšej miere, ako keby ste si dali dávku niečoho horšieho. To, že všade na sociálnych sieťach nájdete označenie like alebo páči sa mi to, nie je náhodné, pretože to zvyšuje náš dopamín. Je to pre náš mozog niečo ako droga, chceme jej viac. Chceme lajky, chceme veľa followerov a v súčasnosti sa už aj ľudská hodnota a prestíž meria množstvom lajkov a followerov na sociálnych sieťach, čo vlastne z dlhodobého hľadiska nie je pre náš mozog úplne prospešné. Stojí však za zamyslenie, že na to, že žijeme v dobe hojnosti a všetko nám je v súčasnosti oveľa viac dostupné, ako to bolo doteraz, sú predsa len ľudia teraz nešťastnejší ako v minulosti. Dnešným videom ani náhodou nechcem dehonestovať sociálne siete, sama ich mám a tvorím na nich, ale je najvyšší čas si uvedomiť ich vplyv na nás, na naše deti, na našu súčasnú generáciu a čím skôr podniknúť kroky, ktoré zabezpečia ich správne a bezpečné používanie. Nenahrádzajte sociálnymi sieťami skutočný život a ľudský kontakt, netrávte na nich zbytočne viac ako hodinu až 2 denne. A ak patríte k percentu ľudí, ktorí dopozerali toto video do konca, zanechajte mi tu like, odber a kľudne mi napíšte aj komentár, ako máte skúsenosť vy so sociálnymi sieťami a či na váš život pôsobia skôr pozitívne alebo vás v nejakom ohľade sklamali. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu.